už tam si. Na to ešte jedna. Na to, však potom to vystriažem. Čo ti jeme? To čo bolo pre Boha? Poďme sa preč. Daj facku. To bez nie je vtipné, hej. Nie. Keď to si loďa bustúky. Pre Boha! Kaťa! To si chcel svoju vecku, tak debil. Veľmi, Ľud! Proste, poďme dole. Aha. Ojeby. Ja nekryjú kameru, ako je bavo, lebo stačí. Hej, jasné. No, počkaj, s tom presuniem. No, klebety. Teraz kamerujeme, hej, takže akože môžeš klebetiť. O nej. Víš, o teba každý môže jebať aj 2 hodiny. A všetko je úplne v pohode. A vôbec neviem, že čo si k tomuto myslí a čo si o tom myslí sám. Si už taká šlapka. On natáča. Že väčšiu šlapku. On Nikto natáča. nikdy nevidel. Áno, priatelia, on je. To je on. To je najväčšia šlapka. na Detál svete. nie, detál. Daj celok. To je najväčšia šlapka. Tak toto je Áno, fakt- to je jeho Nie, priateľ. že vypukneš šošovka do piči. Ktorý ho stále sprevádza a má ho rád. Joj. Zostavte sa, Michal senior, či junior. Vyhoď ho. Michal junior. Vyhoď ho. Touch som this. iba zoznámil. Touch. Oj, Ja som oj, si oj. iba A on zoznamil. ťa nepustí. Ja si... Tak to je on. Nie. Nie. Nechcem byť v zázname. Dobre. TA3 bez komentára. Jasné. To si bola ty To čo? si už nenakameroval, čo? Ty beťarka, čo ma chytáš za nohy? Kuketo. A jasné. A sme doma. Už mi to je všetko jasné zrazu. Poboskaj ma. Do kamery. Rýchlo. Táto to nie. Pristávaj. To je porno. Brutál. Škodí sa to na